Správy televízie Severka. Piatok na poludne sa rozozvúčali tóny štvorilky. Aj tento rok sa Žilinčania pokúsili vytvoriť rekord v počte tanečníkov, a to priamo na Hlinkovom námestí. 1156 tanečníkov bolo, sme to presne zrátali. Bohužiaľ niektorí dneska ráno neprišli, takže trošku sa nám zmenšil ten počet. Máme tu základné školy, máme tu stredné školy a máme tu aj babenky, seniorky. Tancovanie historickej štvorilky nie je náročné na zvládnutie, no pri takomto množstve účastníkov by to však mohlo byť naopak. Je to náročné, ale vďaka učiteľom, ktorí nám pomáhajú a nacvičujú to na školách, my to vždycky prídeme skontrolovať, pomôžeme. Začíname niekedy v októbri, novembri a ideme až do mája. Štvorilka mala 4 časti a tento rok k nej na záver pridali aj Crazy štvorilku. Nadšenie tanečníkov zapôsobilo aj na primátora mesta Žilina. Ja som ako veľmi rád, že sa už po piatýkrát tieto decka tu stretávajú a že sú schopné natrénovať, nacvičiť a zatancovať. Je to veľmi dobré nielen kvôli ním, ale je to aj reprezentácia nielen nášho mesta v rámci zo pár miest Slovenska, ktoré sa pripojili, ale aj v rámci Európy, čo je úplne úžasná myšlienka. Žilina je v tejto chvíli súčasťou tej Európy a mne to veľmi páči. Ja som zabsolvoval voľakedy tanečnú školu, čiže všetko ako som zabsolvoval, to je pravda, ale netrúfam sa dneska veľmi intenzívne tancovať tieto druhy tancov. Celkovo tancovali v piatok napoludne na Slovensku tisíce mladých ľudí. Na Slovensku sme to mali Košice, Banská Bystrica, Žilina, Vranov na Toplov, Žarnovica, Jacovce a Myjava. Štvorilku tancovali v rámci podujatia Európskeho festivalu naraz aj v ďalších mestách Európy. Vzniklo to ako ideá, že aby mladí ľudia nezabudli na to, že kedysi boli iné nahrávky, neboli to disco, bola to nejaká klasika, a spojenie tej staršej klasiky s tými mladými ľuďmi, že si spolu zatancujú a že sa hýbu, to je to podstatné, že sa hýbu, že počúvajú tú hudbu. Tak to je taký hlavný cieľ toho. Žilinskí žiaci a študenti sa zapojili do boja o prekonanie svetového rekordu v synchronizovanom tancovaní štvorilky už po piatýkrát. Avšak koľko tanečníkov sa zapojilo vo všetkých zúčastnených mestách, budeme vedieť približne o týždeň. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.